plánuje druhým ich šťastie. Sľubujem ti, že zažijete rozprávkovú svadbu. No sama si to svoje zatiaľ nenašla. Nie je nič horšie ako muž, ktorý žene klame. Až doteraz. Ako dlho sme sa už nevideli? 18 rokov, 6 mesiacov a 3 dní presne. Život vám niekedy prinesie pokušenie, ktoré je silnejšie ako všetky zákazy. To, že sme sa takto náhodou stretli, je naša druhá šanca. Inga Lindströmová, Svadba môjho muža. V sobotu o 20. je na Doma. Vyhradené pre lásku.